vtedy, keď si chlapcov učila hrať Scrabble. Áno, a predovšetkým to bol spôsob, ako zvýšiť ich povedomie. Povedomie? O čom? No, o rovnosti medzi mužmi a ženami. Oho. Učila ich feministický Scrabble. Feministický Scrabble? No náhodou to bolo veľmi dobré, aby si vedel. Vďaka mne sa nestali z nich veľkí mačovia. No tak neviem, či vďaka tebe sa z nich nestali veľkí mačovia, ale v každom prípade vedel napísať celý traktát o anatómii ženského tela. Áno. Ideme už večerať? Hovor tichšie, aby si ich nevyrušil za sústredenia. Aha, no tak prepáčte. A čo to robia? Hrajú Scrabble. Scrabble? Andrea to priniesla. Pozri na nich. Takýto tichý už dlho neboli. No predstav si, ako sa jej podarilo ich na to nalákať? No, neviem, ako to dokázala. No každopádne aspoň môžeme v kľude dorobiť večeru. No, tak to je teda cool. Neprekáža ti, že sa s tvojimi chlapcami venujem intelektuálnej aktivite? Ale nie, vôbec nie. Prečo by mi to malo prekážať? No tak, asi by si ich radšej videl, ako sa ich testosterón vyvíja pri nejakom hokeji alebo nejakej inej mačo aktivite, nie? Ale Andy, trošku ma podceňuješ. Naopak, som veľmi rád, že si mi hráš Scrabble. Zdá sa mi super, že prispievaš k rozšíreniu ich slovnej zásoby. Oho, to áno. A dovolila by som ti povedala, že to už veľmi potrebovali. Teta Andrea, je toto dobré? Ukáž. A klitoris. Oliver, výborne, pať sem. Yes, zbožňujem Scrabble. Takže to máme 10 bodov plus dvojnásobok plus 50 bodov za využitie všetkých. Áno, 70. Gratulujem. Shit. Zobral si mi moje S. No nič. Skúsim to takto. A? Ukáž. Mizogín. Skvelé. Čo je mizogín? To je nejaké zviera? Ale nie, Samko. To je človek, ktorý nenávidí ženy. Podceňuje ich a upiera im ich práva. A to by si ty nikdy nerobil, však? Nie. No, správne. Čo hráme feministický Scrabble? Ja som dostal 72 bodov za vykastrovať. Tak musela som ich nejako zaujať. A okrem toho, v tomto dome sú skoro sami chlapi. Aspoň sa niečo naučia, Marianko. Mne sa podaril vaginizmus. Je to niečo? Existuje to? Ale samo, perfektné.